Dneska si spravíme taký úplne malý, krátky test, či v Leviciach už prebieha pandémia a panika. Dala som do Levickej skupiny taký príspevok, kde predávam mix cestovín a som zvedavá, či sa ozve nejaký záujemca, ktorý by o ne mal záujem. Príspevok vyzerá takto. Chcem pomôcť ľuďom, ktorí sú na tom horšie. Mal by niekto záujem o mix cestoviny? Sú úplne v poriadku. Záruka na každej bola do roku 2022. Dám to za 2 eurá. Je to v sáčku, pretože sme chceli sme to zmiešať dokopy ako mix. Stačí napísať. Pokiaľ by sa mi teda niekto na tie cestoviny ozval, že ich fakt reálne chce, tak nemám problém mu ich akože dať, ale som veľmi zvedavá na tú reakciu občanov Levíc, či vlastne sa do mňa pustia, či ma akože zhejtujú, alebo naozaj už prepukla v Leviciach taká panika, že proste tie cestoviny budú chcieť. No zatiaľ, čo sa týka reakcií, snad takto pozrieme. Je tam 12 akože haha, 3 úžasy a 1 like. V komentároch sa zatiaľ do mňa púšťajú, tak je to celkom fajn. Napríklad, že som to mala dať do sáčku, nie z igelitky z Teska. Že to mám darovať. A že to mám proste ponúknuť zadarmo. Zatiaľ to má ešte také komentáre. Mne osobne ešte nikto na to nepísal, nikto sa neozval, to len akože znamená, že Leviciach není pandémia zatiaľ. Nie, ľudia, chcem vám ako si všeobecne povedať, že netreba stresovať, netreba tie obchody vyrabovať tak, ako to niektorí robia, akože je fajn kúpiť si, čo ja viem, po 2 balenia múky z každého druhu, ale nemusíme kupovať celé kartony múky alebo ja neviem, celé kartony mlieka, lebo obchody vždycky budú, možno nebudeme, keď sa to zhorší, mať taký prístup k potravinám, ako sme mali teraz, ale určite nebude bieda na to. Biedu robíme momentálne my ľudia jednoducho. Fakt, keď som videla veľakrát v obchode, napríklad Kauflande, že dávajú do košíka 10 balení toaletného papiera, tak akože to mi je ľúto. Myslím, že keby sme kúpili nejaké 2, čo je po 24 kusov, to nám určite stačí ako 10, ja neviem koľko to, ale a kde si to vlastne chceme dať? No, veľakrát sa akože nad tým rozmýšľala, zobereme toľko toho a kde to pre Boha nacápeme. Mne sa zmestia na záchod, hovorím, že 10 toaleťakov a to mi stačí. Nemusím si tam pchať, čo ja viem, 200 toaleťakov alebo milión cestovín alebo milión paštek, alebo idem si natrieť jednu pašteku s rožkom, nemám pašteku, vybehnem do obchodu a nie sú pašteky, pozerám akože, čo to vážne, vážne. Nie, treba byť pokojný a proste neriešiť somariny. Tak teda sa pozrieme, či niekto niečo písal. Zatiaľ, že rúško není hanba. Nie. Zatiaľ ľudia len riešia, že je to biznis. Tak akože mala som tam 13 minút, nechcem to mať zase dlhšie, aby si ho mne niekto naozaj nemyslel. A ja neviem, to mi má cez tento účet. Tak to idem teda zmazať a som rada, že Leviciach ešte nie sú takí ľudia, že by sa trhali po cestovinách.